Jedného pekného dňa sa Alonzi stal trollom. Oh yeah. Tomu ďakujem za donate. Alonzi, ďakujem za 2 brácho. Čau Maťo, nepozdravil si Somi v chate, tak tu máš aspoň donaten na proteín. A za to, že si sami nepozdravil, tu máš trocha sancerka pat. Ľavá hranatá zátvorka, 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 pravá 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 hranatá zátvorka, ľavá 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 hranatá zátvorka, pravá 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 hranatá zátvorka, ľavá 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 hranatá zátvorka, pravá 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 hranatá zátvorka, chat spam kapa 123. Ja zajebe to Alonzi. Alonzi, ďakujem ti za rakovinu. Hneď na začiatku streamu si zajebal 2000 zátvoriek, cením si to moc. Bože na to všetko prečítala, ani jednu nevynechala. Si jeba. Audina? Ťa zajebem, ty kokot, to je špinavec. Ďakujem za reál, ty kokot, koj do pičako. No poďme ďalší invite. Chat spam kapa 123.